Ahojte, dnešné video bude o plemene huculský poník. Huculský poník meria od 130 do 150 cm v kohútiku. Pôvod má v strednej Európe a sfarbenie prevažne hnedák, ale aj vraník, plavák a ryšiak. Domovom huculského poníka sú Karpaty, pohorie ťahnúce sa zo Slovenska cez Česko, Poľsko, Ukrajinu, Maďarsko až do Rumunska a Srbska. Nedávny výskum naznačuje, že pôvod plemena môže mať veľmi široký rozsah. Hucul má pomerne veľkú genetickú rozmanitosť, čo môže súvisieť s praktikami starých Maďarov, o ktorých je známe, že chovali kone z celej Európy. Pozostatky koní nájdené na maďarských pohanských pohrebiskách majú spoločného predka s Huclom a sú blízky príbuzní s vyhynutým tarpanom, čo naznačuje, že je toho ešte veľa, čo sa môžeme o tomto plemene dozvedieť. V 19. storočí sa huculské kone výberovo chovali v Rumunsku, no neskôr v Poľsku a Rakúsko-uhorské vojenské oddiely ich používali ako jazdecké kone. Slúžili aj na ľahšie poľnohospodárske práce ako nosné zvieratá a boli dopravným prostriedkom cez horské chodníky často pokryté snehom a ľadom. Hucul, ktorý má krátke a kompaktné telo, je utužilé, silné a poddajné plemeno s poslušnou povahou. Väčšina poníkov sa zapriaha, ale môže sa však na nich aj jazdiť. Vo vysoko položených horských oblastiach Karpát sa dodnes využívajú na hospodárstvách a rovnako aj na lesnícke práce. Chovajú sa po celej strednej Európe a ich počet sa odhaluje na tisíce.